Ne, ona mi ho vyhodila z okna. A ja som ho stratil. Nemôžem sa tu zahnať moc, ale vravím ti, že to bolo asi také, že som takto stal a ona, že... Ona sa ma rozfičovala. Normálne si dala 20 klikov, normálne to vieš, chápeš, že... Počúvaj, takú... Kámo, ale to bola... Ja si nepamätám, že by mi dala väčšiu facku niekedy. To bolo cez ucho, cez líco, ja som som zoskočil z tých schodov, som sa tam poskladal. Tak mi pišťala v uchu, ja som nevedel, kde som, že mi nebol granát pri hlave, vieš, alebo pri nohe, že normálne po mne niekto hodil granát. Že alebo tank vystrelil normálne pri mne, že ako čo? Tak kúkam a mama normálne jak nosorožec 13 schodov do izby. Po schodoch do izby hovorila, čo sa tam išlo diať? Kámo, tam buchoty, bomby a potom mi to doplo. Že tam mám počítač, sestra mi kúpila na Vianoce počítač. Čo ti jebe, čiže vybavené, hotovo po počítači? Vybavené, ona mi ho vyhodila z okna. Normálne chytila ten komp a vyhodila ho z okna a trčala na kábloch, si predstav. Normálne trčala na kábloch. Klávesnica. Vlastne ja som to nechal tam 5 minút, maminu pracovať, lebo to som sa tam báli, čiže ma tam postel po mne hodí alebo čo. Skriňu prekotí na mňa, tak som tam len takto čakal, takto na tej takáto ruka, rozmýšľal som o živote, že jak zarobím 800 €, že čo budem robiť. Že čo ako normálne, hotový som bol úplne, to, že sobota, to som bol hodinu hore. Hodinu som bol hore a toto sa mi všetko stalo. A vravím, že to ako, čo teraz, už to dobúchalo, mamina zbehla normálne z izby, po 13 schodoch, jak nosorožec, že normálne nasrata, už len ten jeden jej chýbal, ten nosorožec, si hovorím fakt, zbehla, tak som tam len tak preklzol do izby, že idem tam pozrieť, čo tam je. Asi po koleno som mal F, po kolena boli normálne súčiastky, myška, klávesnica, hen tam bolo F, hen tam medzerník, normálne na strope som zakúkol a tam bol enter, úplne všetko rozcápané. Takto som cez káble, normálne ten počítač som cez káble som ho zdvihol, lebo on sa nevytrhol zo zasúky. Ako vyhodila, tak normálne káble ostali na zasúke. Tak som to takto vyťahol, ten komp rozbitý, celý monitory, vybavené, úplne všetko mi tam rozcápala. Tak som si sadol, do tej izby, hovorím, že to čo sa mi deje? Hovorím, čo je? Že to je možné? A zrazu zvonček. Zazvonil ma aj zvonček. Kúknem sa z okna, kamoško a tam detko. Našiel peňaženku, ty Mával s peňaženkou. Detko mohol mať 80 rokov, mával s peňaženkou. Ja som tam hneď zbehol. Hovorím, pane, to kde ste našli? Našiel som tuto a podľa priezviska viem, že poznám tvoju maminu, lebo ona chodila s mojou dcerou do triedy, že sú spolužiačky. Tak aha, to je asi tvoje maminy. Kámo, tam bolo 800 €, nič neporušené. Hen tam som ho našiel pod orechom, že tu na ceste. Ja som ho objal, hovorím, pani, ja keď niekedy pôjdem do krčmy, ale nechodím do krčmy, ja keď vás zbadám, vám kúpim normálne pivo, ja vám kúpim, čo chcete. On sa začal smiať, dobre, pohoda, peniaze, nič som tam nepozeral, čak. A hovorím, všetko tam, jak tam bolo. No tak super, som rád, že som pomohol. Som to doniesol mamine, toto schmatla, ale čo, však poď si to, už mi nikto nespravil, chápeš, nikto.